Zdravím priateľov prírody a včelárstva zvlášť. Po nejakých 2 týždňoch sa vracam včelstvu, ktorému som prehodil trošku zásoby. Toto včelstvo poznáte z mojich videí, bolo to včelstvo, ktoré malo zásoby vzadu. Poposúvali sme zásoby, vtedy tam bol plod na 2 rámikoch, či už otvorený alebo zatvorený. No a teraz sa pozrieme, v akom stave to včelstvo je, koľko majú zásob a koľko je tam plodu. To vyzerá relatívne dobre. Z vrchu uvidíme, čo bude dnu. Takže pozrieme sa na to. Máme si krajný plás, trošku nabok. Však bude treba, tu je plás so zásobami. Relatívne taký polozásobný, lebo však sú plásty, kde je aj viac zásob. Pekne ešte nejaké tie zásoby majú. Bude dobre zakryť ich. Takže na minulom videu ste videli, že toto včelstvo malo zásoby pri plode. Na 2 rámikoch bol plod. A to je pekný zásobný, čiže ešte tých zásob to včelstvo má dosť. Aj keď je ešte do riadnej znášky trošku ďaleko. Už vidíme čerstvé prínosy pelu. Že už tie včely nosia pel, aj keď teda tento rok to vyzerá na extrémne skorú jar. No a už na tento plásti pravdepodobne, áno, tu už vidíme pekne plot. V strede zaviečkovaný plot, jedna strana, z druhej strany takisto plot. Takže dám si to pri tento zásobný rámik. Takže na jednom je plot. Tu je krásny plot, ktorý sa pomaly liahne a v strede sú vajíčka a plot otvorený. Z druhej strany takisto. Čiže vidíme, ako sa po okrajoch plot liahne, v strede sú vajíčka, larvičky. Čiže na druhom rámiku je plot. Pozrieme sa na ďalší rámik. Tento je ľahký, tu budú vajíčka, jasná, tu je matka. Pekne, tu je matka, s zastrinutým krídlom, hľadá si priestor. Čiže tretí rámik s plodom. Predposledný rámik. Takisto nejaký pel, plus teda nejaké tie čerstvé zásoby, čiže tu nie sú vajíčka. Čiže takto si to pekne usporiadam. Keby sa nám náhodou ochladilo, tak tej matke dám takýto zásobný plást, že by mala prístor, alebo teda by mala zásoby, lepšie povedané. No a tento posledný plást takisto môžem dať sem, nech si to pekne včely prenesú. Zafúkam, že keď sa k tomu spätne vrátim, 3 plásty sú s plodom, či už vajíčka, otvorený plod, alebo zaviečkovaný a už liahnutý sa plod. A tu má dostatok zásob na to, aby to včelstvo, aj keď sa ochladí, samozrejme prežil, lebo to včelstvo je už relatívne naštartované. No a uvidíme o nejakých 10 dní, urobíme ďalšiu prehliadku a samozrejme to včelstvo už nemá zmysel komorovať, lebo je relatívne početné. Čiže tento rok to vyzerá na veľmi skorý nástup jary, uvidíme, kedy začnú kvitnúť repka. Takže teším sa, dúfam, že sa už neochladí nejako extrémne, samozrejme, že teraz je nejakých 18 stupňov, nemôžeme čakať, že bude stále tak, ale verím, že už nebudú nejaké extrémne mrazy alebo extrémne dlhotrvajúce zlé počasie. Čiže takéto včelstvo by to určite zvládlo. Priatelia, vidíme sa pri ďalšom videu.